Dobre, poďme priamo na vec. Dnes sa spoločne pozrieme pod povrch niečoho, s čím sa stretávame doslova každý jeden deň, no málo kedy tomu skutočne rozumieme. Táto analýza je zameraná na demystifikáciu tých nepriehľadných algoritmov, ktoré poháňajú gigantické platformy, a špeciálne sa zameriame na distribučný feed YouTube a porovnáme ho s alternatívami, ako je napríklad NewPipe. Tieto systémy neustále pracujú niekde na pozadí, triedia nekonečné moria obsahu a vyberajú presne to, čo nám naservírujú priamo pred oči. Naším cieľom nie je len pochopiť, čo robia, ale najmä ako to robia, aký je ich skutočný motív a ako presne to formuje našu myseľ. Všetci to poznáme. Večer si sadneme pred obrazovku, listujeme ponukou a máme ten príjemný pocit, že držíme pomyselný volant. My si predsa vyberáme, na čo klikneme, však? No tu sa vynára jedna fundamentálna otázka. Kto naozaj robí toto rozhodnutie? Sme to my? Alebo je to len dokonale vybudovaná ilúzia voľby v modernom digitálnom priestore? Pravda je taká, že tieto systémy sú navrhnuté s takou matematickou presnosťou, že naše túžby často predvídajú ešte predtým, ako si ich my sami vôbec stihneme uvedomiť. Plán našej dnešnej analýzy vyzerá takto. Najprv sa pozrieme na ilúziu nekonečnej voľby. Následne rozoberieme, ako fungujú distribučné algoritmy. Potom si posvietime na cieľovú funkciu, teda maximalizáciu pozornosti. Ďalej prejdeme na temné vzorce a manipuláciu a na záver zhodnotíme psychologické dopady personalizácie obsahu. Časť 1. Ilúzia nekonečnej voľby a navigácia v digitálnom feede. Na rovinu, my ľudia sme prekvapivo zlí vo vyberaní si z príliš veľkého množstva možností. Sme jednoducho paralizovaní. Dáta z platformiem ukazujú neuveriteľnú vec. Typický človek stratí záujem už po približne 60 až 90 sekundách scrollovania. Za tento krátky čas zvyčajne prejdeme očami len nejakých 10 až 20 titulov. Ak platforma v tomto kritickom časovom okne neponúkne niečo, čo nás okamžite chytí, riziko, že aplikáciu zavrieme a pôjdeme robiť niečo iné, vystrelí raketovo nahor. Takže algoritmická kuratela naozaj nie je len nejaký milý doplnok. Je to absolútna obchodná nutnosť. Bez nej by platformy jednoducho strácali divákov. Časť 2. Ako fungujú distribučné algoritmy a aká je ich mechanika? Prvým prístupom je tzv. Kolaboratívne filtrovanie. Predstavme si to ako obrovskú pavučinu správania. Tento model totiž vôbec nezaujíma samotný obsah videa. Namiesto toho hľada vzorce medzi miliónmi ľudí. Ak systém zistí, že obrovská skupina divákov, ktorá dopozerala určitý sci-fi seriál, si hneď potom pustila konkrétny dokument o vesmíre, čo sa stane? Ak si ten istý seriál pustíme aj my, systém nás bleskovo zaradí do tejto skupiny a automaticky nám podsunie rovnaký dokument. Využíva sa tu kolektívna história na to, aby sa predpovedala naša vlastná, individuálna budúcnosť. Oproti tomu tu máme obsahové filtrovanie a to je presný opak. Tu ide čisto o atribúty samotného média, čiže o metadáta. Ak sledujeme akčný film z 90. rokov, kde hrá náš obľúbený herec, algoritmus začne prehľadávať databázu a hľadať videá s presne tými istými štítkami. Dnešné moderné feedy, ako napríklad ten na YouTube, samozrejme oba tieto prístupy spájajú dokopy, aby vytvorili extrémne presnú mozaiku toho, na čo s najväčšou pravdepodobnosťou klikneme. A tu sa dostávame k palivu, ktoré to celé poháňa, k našim dátam. Algoritmus YouTube nesleduje len to, na čo klikneme. Zaznamenáva sa všetko. Presný čas počas dňa, typ zariadenia, na ktorom obsah pozeráme, či dokonca presná sekunda, kedy video vypneme. Zaznamenávajú sa dokonca aj tie odporúčania, ktoré sme zámerne odignorovali. Každý jeden pohyb je dátový bod. Pre porovnanie alternatívy zamerané na súkromie ako napríklad NewPipe k tomuto pristupujú diametrálne odlišne. Zásadne nezhromažďujú tieto dáta, všetko funguje len lokálne na zariadení a my vidíme len to, čo si sami proaktívne vyhľadáme. Žiadny vteravý, personalizovaný feed, ktorý by nás neustále sledoval. Platformy okrem toho neustále robia aj masívne AB testovanie. Znamená to, že 1 miliónu ľudí ukážu pre rovnaké video jeden náhľadový obrázok a 1 miliónu úplne iný, alebo menia celé rozloženie domovskej obrazovky. Zaujímavé je, že ľudská intuícia programátorov tu často úplne zlyháva. To, čo sa zdá na prvý pohľad logickejšie, v surových dátach často prehrá s obrázkom, ktorý má jednoducho silnejší až podvedomý vplyv a dokáže vygenerovať viac kliknutí. Časť 3. Cieľová funkcia a maximalizácia pozornosti.
Musíme si uvedomiť jednu zásadnú vec. Cieľom týchto algoritmov nie je ponúknuť nám najkvalitnejšie umenie alebo najhodnotnejšie informácie. Konečným cieľom je tzv. Retencia, čiže snaha udržať nás prilepených k obrazovke čo najdlhšie. Pri platformách ako YouTube je absolútnym svätým grálom watch time, teda celkový čas sledovania. Systém urobí čokoľvek, aby oddialil moment, kedy aplikáciu zatvoríme, pretože náš čas priamo premieňa na zisk z reklamy. Toto je presne ten dôvod, prečo open source aplikácie ako NewPipe nepotrebujú funkcie typu nekonečné automatické prehrávanie. Ich cieľovou funkciou totiž nie je generovať zisk na úkor nášho času. Zastavme sa na chvíľu pri tomto čísle. 1 miliarda dolárov. Výskumy z prostredia veľkých streamovacích služieb ukazujú, že vďaka dokonalejšej personalizácii dokážu znížiť odchod používateľov o niekoľko málo percent. Ale v globálnom meradle to znamená, že len samotný systém odporúčaní im chráni príjmy v hodnote prevyšujúce 1 miliardu dolárov ročne. To je to, o čom sa tu bavíme. Sú to obrovské peniaze a presne to vysvetľuje, prečo sa do vývoja týchto neurónových sietí investujú také astronomické prostriedky. Je to doslova chrbtová kosť celého ich biznis modelu. Časť 4. Temné vzorce a manipulácia. Aby tento kolos fungoval, potrebuje dáta. A tu prichádzajú na rad rôzne praktiky. Výborným príkladom sú situácie, keď nám aplikácia zahlási, že história sledovania je vypnutá a vyslovene nás žiada o jej zapnutie, aby nám mohla ponúknuť lepší zážitok. Je to klasická ukážka tzv. Nudgingu, čiže jemného postrčenia. Systém zúfalo potrebuje naše dáta na to, aby mohol presne cieliť obsah. Preto je celé rozhranie nadizajnované tak, aby skutočný benefit pre platformu vyzeral ako benefit pre nás. Tieto tzv. Temné vzorce, alebo dark patterns, naozaj nie sú len nejaké dizajnové chyby. Sú to premyslené zbrane. Platformy napríklad zámerne predvolia tie možnosti, ktoré im odovzdávajú maximum našich dát. Na druhej strane procesy zrušenia odberu alebo odmietnutia sledovania urobia extrémne zložité. Spoliehajú sa na našu pohodlnosť. Vedia, že my všetci radi klikneme na to veľké svietiace modré tlačidlo prijať všetko, než by sme sa mali zdĺhavo preklikávať skrytými nastaveniami súkromia. A nakoniec časť 5. Psychologické dopady personalizácie obsahu. Tento citát tne presne do živého. Kedysi sme my vyhľadávali informácie, dnes informácie vyhľadávajú nás. A to na základe našich digitálnych stôp. Algoritmy menia samotné prostredie okolo nás. Vytvárajú digitálny svet, v ktorom existuje iba to, na čo s najvyššou pravdepodobnosťou klikneme. Ocitáme sa v dokonalej bubline filtrov v tzv. Ozvenovej komore. Máme pocit, že vidíme objektívny obraz sveta, no v skutočnosti pozeráme len na veľmi úzky, strojovo vyfiltrovaný výsek reality, ktorý potvrdzuje naše vlastné presvedčenia. Buďme k sebe úprimní, tieto systémy majú nesporné výhody. Briliantne riešia tú našu únavu z rozhodovania a umožňujú nám bleskovo nájsť obsah, ktorý by sme inak v hlbokom mori internetu hľadali hodiny. Je to proste extrémne pohodlné. Ale tá cena za to je vysoká. Sme uzatváraní v informačných bublinách, sme cieľom manipulatívneho dizajnu a to najhlavnejšie, potichu, bez toho, aby sme si to vôbec uvedomili, strácame našu skutočnú digitálnu autonómiu. Zostáva nám teda zásadná otázka. Žijeme v realite, kde sa algoritmy stali neviditeľnými správcami našho vkusu? Ak si chceme v tomto hyperpersonalizovanom svete zachovať zdravý rozum a nenechať sa len tak bezcielne unášať prúdom, musíme premýšľať, ako získať našu digitálnu nezávislosť späť. A práve tu môžu byť odpoveďou open source nástroje s dôrazom na súkromie, ako napríklad už spomínaný NewPipe, ktoré tú kontrolu vracajú naspäť tam, kam patrí, do našich rúk. Dúfame, že táto naša dnešná analýza aspoň trošku pootvorila pomyselné dvere do tejto čiernej skrinky a poskytla nám všetkým dôležitý pohľad za oponu. Ďakujeme za pozornosť.